Čaute, zdraví vás Enzo 582 a toto je tutoriál na Optifine. Takže si otvoríme prehliadávač, napíšeme Optifine 1.5.1, záleží na tom, aký máte Minecraft, akú verziu. Keď máte 1.5, tak napíšete 1.5. Tu mi vyhľadalo nejaké stránky, ja si náhodne vyberiem túto, vy si vyberte hociakú, napríklad aj z Minecraft Forum to môžete stiahnuť, to je úplne jedno. Tu je už na stiahnutie, lenže ja to už stiahnuté mám, takže keď to máte stiahnuté, dáte Start, sem napíšete percento, app data, percento, máte tu zložku .minecraft, to si otvoríte, tiež si otvoríte bin, tu máte minecraft.jar, na to kliknete pravým tlačítkom, dáte otvoriť v programe WinRAR. Áno, keď tu máte zložku, že metainf, tak to vymažete, lebo s ňou by vám to nešlo. Už tento Optifine si skopírujem Ctrl+A a presuniem ju sem do toho binu. Dáme OK. Áno, Optifine už mám. Teraz to skontrolujem. Takže dám si single playera. Dám toto. To je jedno, ako si dám. Tuže mapku. No a vidíte, tu už Optifine mám, sa vlastne približuje Ctrl. Tu máme, že nastavenia, máme tu akože viacerých nastavení. Ja vám odporúčam, že tu máte FPS, tak dať si ho na maximum. Tu máte render distance, ja si ho dám na F, lebo tak mi to najviac vyhovuje. A ináč si to nastavte už ako vy chcete, tie textúry, skla, vody, to je už na vás. Takže to je k tomuto videu všetko, takže čau čau.